Ďakujem pekne. Drahé Slovenky, drahí Slováci, priznám sa, že tiež by som vám radšej zaspieval nejakú peknú pesničku, ale som politik, tak sa musím primerane prihovoriť. Vzácni priami účastníci Slovenského národného povstania, či už so zbraňou v ruke, alebo vzácni priami účastníci Slovenského národného povstania, ktorí ste pomáhali v slovenských dedinách a mestách. Dovolte mi, aby som vám všetkým poďakoval za to, čo ste urobili. Teším sa veľmi, že ešte niektorí z vás sú medzi nami, preto mi dovolte, aby som vám prednostne zaželal toľko zdravia, koľko sa len dá, a spokojnej a rodinnej pohody. Toto samozrejme želám. Toto želám celej Slovenskej republike. Každej jednej Slovenke, každému jednému Slovákovi, každému jednému občanovi, ktorý žije u nás v našej krajine. Nech žije Slovenské národné povstanie, nech žije jeden z najvýznamnejších štátnych sviatkov, ktoré máme. Začnem trochu netradične. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia. A začnem citátom človeka, ktorého by sme ani nemali spomínať, ale musíme ho spomínať. Tento človek sa volal Adolf Hitler a povedal toto. Hranica medzi Európou a Áziou nie je Ural, ale hranica je miesto, kde končia germánske kmene a začínajú Slovania. Túto hranicu musíme posunúť čo najviac, najďalej na východ. Samotná história nám v Nemecku dala právo si všetky tieto menej cenné národy podraďovať, podmaňovať a využívať ich na práce v prospech Nemeckej ríše. Znelo to v celku kultivovane a potom to preniesol do riadnej reči Himmler, ktorý povedal, ak pri kopaní protitankového zátarasu zomrie 10 000 ruských žien, tak ma to zaujíma iba potiaľ, či ten zákop bol vykopaný a že či bude slúžiť nemeckým záujmom. Bolo to hrozné monštrum. Monštrum, ktoré mnohí popisovali slovami, ktorým sa ťažko verí. Ilja Ehrenburg to dal do jednej vety. Mešťania v Berlíne nakupovali a dobro obedovali. A vo veľajších miestnostiach inžinieri maľovali spaľovacie pece do koncentračných táborov a po celej Európe. Tento systém mal neuveriteľnú podporu. Prosím, rátajte so mnou. Ak máme správne informácie, len v radoch SS bojovalo okolo 1,3 milióna ľudí, nielen z Nemecka, ale aj z iných krajín Európy. Koľko mala NSDAP? Táto politická strana mala 8,9 milióna členov. A v samotnom Wehrmachte bojovalo od 18 do 19 miliónov vojakov. Tipnite si, koľko z tejto obrovskej podpory, koľko z týchto ľudí bolo reálne potrestaných za zločiny. Odhad je 2000 až 2500. Ako tu stojím, s plnou zodpovednosťou hovorím, fašizmus, nacizmus nebol ani potlačený, nebol ani potrestaný. Len sa mu podarilo skryť počas studenej vojny a my zrazu dnes vidíme dôsledky možno aj toho, že sme neboli pri potláčaní fašizmu a nacizmu dôsledky. Jedný z týchto dôsledkov je, že úplne ľahkovážne sa dnes otvárajú témy, ako je nová vojna, nový konflikt medzi Východom a Západom. Hovorí sa o porcovaní Ruskej federácie. Popierajú sa výsledky druhej svetovej vojny. My veľmi dobre vieme, dámy a páni,
odkiaľ prišla na Slovensko sloboda a vieme, čo národy bývalého Sovietskeho zväzu zaplatili ako obrovskú cenu za tento oslobovací boj, ktorý išiel naprieč celou Európou. My si jednoducho pravdu vziať nedáme. Preto ako tu stojím, ako predseda vlády Slovenskej republiky, v týchto zvláštnych časoch je ťažko predpokladať, koľko kto bude v akej funkcii, ale pokiaľ budem vo funkcii predsedu vlády Slovenskej republiky, budem vždy podporovať mierovú politiku založenú na dôslednom dodržiavaní medzinárodného práva. Toto je môj verejný prísľub. Žiadne linčanie zbraňami, žiadne vyhrážky, naopak, ako malá krajina, skúsme prispieť mieru ešte viac, ako to robíme doteraz. Postavil som si otázku, pretože chodím na oslavy Slovenského národného povstania od roku 1990. Je tu niekoľko ľudí, najmä vidím pána prezidenta Gašparoviča, ktorý už v tom čase pôsobil aktívne a sme sa stretávali pri pamätníkoch Slovenského národného povstania a prakticky vždy som mal nejaký príhovor. Tak som si dnes ráno postavil otázku, čo sa dá ešte po 35 rokoch povedať nové, niečo iné, ak všetko o Slovenskom národnom povstaní je dané. Jednoducho je pravda, je to niečo nemenné. Ja si pomôžem Gustavom Husákom, ktorý si zaslúži podstatne viacej úcty, ako mu dávame. Za to, ako sa hrdinsky postavil k organizovaniu Slovenského národného povstania. Ako neváhal podpísať Vianočnú dohodu. Potom si jej vytrpel za svoje názory vo väzení. A predovšetkým to bol veľký intelektuál. On to povedal veľmi presne. Slovenské národné povstanie to nebola nejaká turistická romantika alebo trampský zájazd. S légiami SS nebola žiadna zábava, všade bola čistá smrť. Napriek tomu 80 000 ľudí zobralo do rúk zbrane a išlo bojovať. Potom prišli hory, zima, blato, sneh, hlad a vši. Ani na tie vši nezabudol, pretože dobre vedel, o čom Gustav Husák hovorí, pokiaľ chcel pomenovať realitu Slovenského národného povstania. V čom teda je to novum a čo by sme si my mali zobrať do súčasnej politiky? Ďakujem, pán prezident. Nemusím hovoriť o médiách. Myslím si, že si to povedal veľmi presne a budem veľmi rád, keď si z toho slovenská verejnosť zoberie silné ponaučenia. Drahé Slovenky, drahí Slováci, problém Slovenského národného povstania pre mnohých, ktorí na Slovensku pôsobia, je to, že bolo slovenské, že bolo veľkolepé a bolo suverénne. To sú tri pojmy, ktoré sa veľmi ťažko znášajú v našej politike. Kto sa trošku venujete politike, musíte uznať, že o tzv. Koncepte slovenského sluhovstva, opakujem ešte raz, slovenského sluhovstva hovorili už mnohí politici a tvrdili dokonca v 40. 50. rokoch, že slovenské sluhovstvo je najnebezpečnejšie pre politiku, či už ide o minulosť, alebo ide o prítomnosť. Prečo o tom hovorím? Veď mali absolútnu pravdu. Opätovne to bol Gustav Husák, ktorý povedal, odmietam koncepciu malosti a prikrčenosti, aj tej národnej, aj tej osobnej. Toto je politika, ktorú nikdy robiť nebudem. Tak sa pýtam, bola politika sluhovstva napríklad v rokoch 98 až 2006, keď sa predali zadarmo všetky strategické podniky len preto, aby Západ odpúšťal korupčné škandály existujúcim vládam? Samozrejme, to bola politika sluhovstva. Bola politika sluhovstva v rokoch 2020 až 2023, keď nám trestným právom a obuškami búchali po hlave a zatvárali nás a samozrejme popri tom si mohli robiť čokoľvek, pretože slúžili cudzím záujmu. Preto pre mňa najpodstatnejší odkaz zo Slovenského národného povstania je to, že musíme sa držať troch základných parametrov: veľkolepé, suverénne a slovenské. A toto nám nemôže nikto zobrať v našej politike. Pozrite sa, koľko bolo rôznych situácií, v ktorých sme museli reagovať na niečo, čo sme považovali za prakticky nepredstaviteľné. Možno sa budete zabávať. Pamätám si, ako sme v Tierchovej si pripomínali Jánošíka ako slovenskú legendu a tradíciu.
slovenskí sluhovia okamžite prišli a povedali, to nebola legenda, to bol zločinec a vrah, ktorého treba potrestať, lebo bol príliš slovenský, bol príliš legendárny. Cyril a Metod. Všimnite si, ako sa snažia za každú cenu potlačiť odkaz, lebo to bolo veľkolepé. Kto chce, kto nemá rád Slovensko, aby uznal, že na tomto území bol štvrtý liturgický jazyk na svete a že sme boli uznaní prakticky celým vtedajším existujúcim svetom. Ešte aj chudák Aurel Stodola to schydal naposledy, keď som ho spomenul v súvislosti s tepelným čerpadlom, ktoré na základe jeho vynálezu funguje v Ženeve od roku 1928. Samozrejme, slovenskí sluhovia píšu, a kde? On ma tam niekde niečo nosil a niečo pomáhal. Nie, toto ja odmietam. Pokiaľ budem predseda vlády Slovenskej republiky, politika mojej vlády bude slovenská a bude suverénna. Mne nikto nebude hovoriť, kam mám ísť a kam nemám ísť. A myslím si, že bolo správne rozhodnutie, keď som sa rozhodol ísť v máji do Moskvy a poďakovať predovšetkým vojakom Červenej armády za to, čo urobili. Veď ja rozumiem svetu. Ja som bol poďakovať aj na Arlingtonskom cintoríne. Vážim si každú jednu obeť druhej svetovej vojny. Bol som aj na cintorínoch vo Francúzsku, kde boli obete vylodenia. Áno, a napriek všetci, že mi hovoria, Robert, nesmieš, to je zlé, to je škaredé, tak vám teda oznamujem, že v pondelok večer sadám do lietadla a idem na oslavy konca druhej svetovej vojny do Číny, lebo Čína zohrala dôležitú úlohu, pokiaľ išiel koniec druhej svetovej vojny. A využijem túto príležitosť aj na to, aby som sa stretol, pokiaľ možno, s najväčším počtom štátnikov. Suverénny postoj je, vážne dámy a páni, ak povieme, že sťahujeme vojakov z Iraku. Suverénny postoj je, ak povieme, že vojna v Iraku bola na základe vymyslených dôvodov. Ale suverénny postoj, ktorý slovenskí sluhovia nikdy nepovedia, je, ak povieme, prosím vás, čo má ten hladomor v Gaze? Čo má to utrpenie ľudí v Gaze spoločné s právom na odpor nejakého štátu? Nemá spoločné absolútne nič. A preto chcem poďakovať. Dohodli sme sa s pánom ministrom a podpredsedom vlády obrany, že posielame do Gazy potravinovú pomoc v rámci našich možností. Je to asi 6,2 tony základných potravín, ktoré sa momentálne nachádzajú v Jordánsku na letisku a pod našimi vlajkami budú odovzdané prostredníctvom padákov na územie Gazy, lebo chceme ukázať, kde je naše miesto a čo si o tom myslí. Vzácni hostia, dámy a páni, toto je to najcennejšie, čo si musíme zobrať zo Slovenského národného povstania. Dovolte mi, aby som tieto moje úvahy završil predovšetkým jedným citátom. Úmyselne ho prečítam, pretože chcem byť úplne presný. Nepovedal tieto slová nikto iný ako Vlado Mináč. A dobre počúvajte, aký by sme mali byť. Ja si veľmi želám, aby sme takí aj boli. Stať sa skutočným Slovákom, úplným Slovákom, značí stať sa bratom všetkých ľudí. Taký je aj vznešený odkaz našich dejín. Nemáme takmer nič, okrem svojej túžby po spravodlivosti. Bože, chráň, aby sme spôsobili krivdu, zabudnúc na krivdy vlastné. V tej chvíli by sme stratili svoju vnútornú opodstatnenosť, svoj najvnútornejší zmysel, ale aj schopnosť rezistencie. Vždy budeme malým národom, ale dokiaľ budeme chrániť svoju pravdu, nikdy nebudeme bezmocní. Nie moc, ktorá je pominuteľná, ale duch, ktorý trvá. To je naša cesta, náš zmysel a náš osud. Slovenky, Slováci, všetko dobré. Ešte raz blahoželám k štátnemu sviatku Slovenskému národnému povstaniu.